Máš minútku? Tento týždeň bol taký náročný. Riešili sme jednu tragickú udalosť. V práci sa stal smrteľný úraz. Máte s tým kto pomôcť? No, neviem vlastne, že čo treba, lebo jednalo sa o živnostníka, čiže tým pádom zamestnávateľ nemusí niečo hlasovať, alebo je mimo obliga. Takto sa to môže javiť. Zrejme boli aj policajti, títo vyšetrujú zo svojho hľadiska. Áno. Čo ale ty nevieš vylúčiť, lebo ty nemáš teraz žiadnu povinnosť voči inšpektorátu práce. Nevieš vylúčiť to, že inšpektorát práce sa nejakým spôsobom o tejto udalosti dozvie a oni nebudú vyšetrovať smrteľný pracovný úraz, ale budú sa snažiť preukázať závislú prácu. Ak sa im to podarí, tak v tom prípade sa tá karta sa otočí a budú šetriť smrteľný pracovný úraz nelegálne zamestnaného zamestnanca. A tie dôsledky, ktoré z toho môžu plynúť, je to, že budeš čeliť sankcií za nelegálne zamestnávanie a ak ti preukážu príčinu súvislosť so vznikom smrteľného pracovného úrazu, budeš čeliť sankcie od 33 000 eur. OK, takže týka sa ma to, aj keď som si nemyslel. Týka sa ťa to. OK, dík.